nielen projekt plný aktivít, ale veríme, že je to zároveň stratégia, ktorú nám Pán Boh dal, ktorú nám zveril za ostatné roky. Keď sme v minulosti niekomu hovorili o tom, čo je to ten projekt God Zone, používali sme takú vetu, že nejde nám o aktivity, duchovné výkony ani image, ale ide nám o srdce nášho kráľa. A to sa nezmenilo ani dnes. Prostredníctvom God Zone Tourne, ktoré je možno také najviditeľnejšie a mnohí ho najviac poznáme, tak sa stretneme s veľkým počtom ľudí. Kde nielen majú možnosť počuť o ňom, ale veríme tomu, že majú možnosť stretnúť sa s ním. A našu misiou, našim cieľom nie je týchto ľudí nejak viazať na God Zone, ale práve naopak, posielať ich a vysielať ich k tomu, aby hľadali spoločenstvo, aby hľadali miesta, duchovnú rodinu, modlitevné skupinky vo svojich farnostiach, vo svojich mestách, školách, kde ďalej budú môcť kultivovať tento vzťah s Bohom, žiť ho, hľadať v ňom formáciu a rásť v ňom. A práve preto z turné pozývame ľudí a ľudia sa potom zúčastnia možno menších akcií, ale tieto akcie idú viac do hĺbky, či už tu je ženská konferencia, God Zone konferencia, Worship Nights, God Zone Camp pre tínedžerov a rôzne iné podujatia, ktoré dokážu ľuďom dať za dlhší čas už hĺbšiu formáciu, možno hĺbší message. Tá cesta alebo tá stratégia hovorí o takej ceste veriaceho človeka, ktorý možno na jednom momente spozná Ježiša a potom potrebuje a hľadá a chce ísť ďalej. Ale to nie je všetko, pretože to, kam to má smerovať, je to, aby sme doviedli mladých, aby boli aktívni v tých svojich lokálnych komunitách, v lokálnych mestách a tam, kde sú vo farnostiach. Preto sa snažíme formovať lídrov prostredníctvom God Zone školy a títo lídri sú vysielaní k tomu, aby sa stali vedúcimi alebo spoluvedúcimi spoločenstiev práve v tých svojich mestách. V celom Slovensku a Čechách. Tomu celému potom je dobré, aby sme nachádzali miesto alebo zdroje, ktoré budú pomáhať tejto formácii. A práve preto vydávame knihy, robíme podcasty, robíme YouTube videá a rôzne iné videá, robíme God Zone Academy ako kurzy, ktoré môžu napomáhať takej tej osobnej alebo spoločnej malej formácii v menších skupinkách. A zároveň je súčasťou tohto kolobehu aj tvorba mediálneho obsahu, či už prostredníctvom akadémie, rôznych kurzov, prednášok, alebo aj prostredníctvom God Zone podcastu s názvom Flashbacky. To, čo je veľmi zaujímavé, je, že práve títo mladí, ktorí vychádzajú z God Zone školy, sú práve tí, ktorí potom neskôr používajú všetky tieto nástroje k tomu, aby mohli viesť tie svoje malé skupinky. Takže zoberú svojich birmovancov, ktorých vedú znova na God Zone turné, dovedú ich cez God Zone konferenciu prostredníctvom rôznych iných formačných kurzov, až k tomu, že sa stávajú znova súčasťou spoločenstva. A cieľom týchto spoločenstiev je, ako nás to učí cirkev, aby boli súčasťou alebo základnou, jednou zo základných buniek farnosti a aby slúžili tam v tej svojej lokálnej komunite, aby prinášali ako do farnosti, ako miesta spoločenstva, spoločenstiev život, zápal a Ducha Svätého do viery a medzi veriacich, ktorí žijú, aby cirkev rástla, aby bola živá a aby bola nádejou pre mesta, obce, školy alebo kdekoľvek sa nachádzajú tieto modlitevné skupiny. A toto celé by nebolo možné bez toho, ak by na začiatku niekoľko mladých ľudí nepovedalo Bohu svoje áno, tu sme, použi si nás ako ty chceš. A takisto by to nebolo možné bez vašej finančnej a modlitevnej podpory. Preto veríme, že God Zone nie je len projekt, ale je stratégiou, ako môžeme vidieť Božie kráľovstvo stále viac rásť v tejto krajine, v Čechách a možno aj na iných miestach sveta. Ďakujem.